Dobrý deň a vítajte pri ďalšom videu s magazínom Touch IT. Ja sa volám Ondrej Macko a dneska som v Trnave. Chcem sa pozrieť do spoločnosti iCobotics. Pre mňa je charakteristické to, že je to malá firma, ktorá má množstvo zaujímavých technológií. Určite vás to zaujíma, mňa takisto. Ideme sa pozrieť spolu na to, čo všetko robia. Dobre, dneska sme v spoločnosti iCobotics. Keby ste nám mohli povedať, čo teda táto spoločnosť robí. Vy ste tu dvaja. A ako ste začali a k čomu ste prišli, keby ste nám mohli povedať? Keby som začal úplne od začiatku, pred nejakými 3 rokmi sme sa stretli s bývalým kolegom, s Radom, s tým, že on pracoval v Anglicku, ja som pracoval pre nejakú inú firmu a sme sa bavili o technológiách, o tom, čo nás baví, čo nás zaujíma a prišli sme vlastne k tomu, že bolo by zaujímavé spraviť firmu, ktorá posunie technológiu aj na Slovensku, tým smerom, ako sú umelá inteligencia, akým je robotika a automatizácia. A povedali sme si, že skúsime niečo dať dohromady, dáme dohromady ľudí a uvidíme, že čo z toho vznikne. Vznikli sme ako iCobotics, čo znamená vlastne Artificial Intelligence and Cognitive Robotics. Že toto je ten smer, ktorým by sme sa radi uberali. Samozrejme na tej ceste vznikli rôzne projekty, ktoré nám pomáhali prežiť. Pretože na začiatku, aj keď už máme nejaké tie roky za sebou, je to vždycky o tom, že keď naštartujete nejaký nový projekt, tak potrebujete ho financovať. A to financovanie z našej strany bolo naše súkromné investície a náš čas, ktorý sme si povedali, že to je to najväčšia devíza, ktorú človek do toho môže dať. Určite. Ono to znie tak veľmi učene, ako umelá inteligencia, robotika a podobne, ale aké sú tie skutočné výsledky potom tej vašej technológie, ktorú nasadzujete? Kde sa to prejavuje v praxi? V praxi snažili sme sa nájsť takú oblasť, kde by sme mohli využiť spracovanie obrazu. Čiže povedali sme si, že kvalita je pre veľa firiem dôležitý faktor pri výrobe. Tak sme si povedali, ideme do kontroly kvality, skúsime spraviť systém, ktorý by sa učil iba z obrázkov, čiže aby bol jednoduchý na použitie. Naše také kredo je, skúsme spraviť technológiu použiteľnú pre ľudí, ktorí sú taká tá smartphone generácia, aby len na základe obrazu sme dokázali učiť, že či to je v poriadku alebo nie je to v poriadku. To znamená, že keď ja tu mám niekde mobilný telefón, tak vlastne ja by som si dal mobilný telefón nad nejakú výrobnú linku, tak? A budem sa snažiť rozpoznávať ten obraz. Takéto veci robíte. Áno. V tomto momente máme vlastne implementované v inom hardveri, nie je to v mobilných telefónoch, aj keď tam smerujeme a snažíme sa samozrejme aj hľadať investorov, aj ľudí, ktorí majú rovnaký záujem ako sme my. V tomto momente máme už nasadené aplikácie v reálnej výrobe. Je to stále proces vývoja, ale presne to, čo sme si povedali na samom začiatku, chceme spraviť niečo jednoduché. Na výrobnej linke to funguje tak, že prechádzajú produkty a vy na základe fotografií len určite, že či ten produkt je v poriadku alebo nie a on v podstate vám aj ukáže, že aha, už som naučený a môžete to spustiť, alebo ešte potrebujem ďalšie vzorky, všetko záleží od tej variability, ktorá v tej výrobe je. My sme si to aj vyskúšali tu, taký krásny príklad, že ja som sa postavil pred kameru a potom váš kolega, tak keby ste nám mohli povedať, čo sme vlastne videli. Tomuto sa hovorí kategorizácia, čiže v podstate snažíte sa rozlišovať scény na základe nejakých charakteristických vlastností. Čiže môžete kategorizovať, vymyslím si, červené jablko, zelené jablko, môžete hruška, je niečo iné. Napríklad v tomto prípade, čo v podstate súvisí aj s niektorými aplikáciami, ktoré teraz je vidno kvôli situácii, ktorá nastala, my dokážeme identifikovať konkrétny objekt. To znamená, že v rámci, môžeme naučiť, napríklad máte na tvári okuliare, nemáte okuliare, usmievate sa, neusmievate sa. Bez toho, aby ste vy museli zadávať nejaké parametre. Vy len určite, že aha, toto je úsmev, stlačíte úsmev, toto je štandardný pohľad človeka, toto je štandardný. Zaspíte, takisto môžete takýmto spôsobom naučiť ten systém. Čím viac tých vzoriek tam je, samozrejme, tým je ten systém presnejší, ale už od prvých fotografií, ktoré spravíte, to ste aj videli, ten systém je funkčný. Čiže na vás je potom zhodnotiť, áno, teraz už je dostatočne naučený, už žiadna ďalšia variabilita sa neočakáva, alebo nie. Situáciu, ktorú ste spomínali, je to, že či mám nasadené rúško? Napríklad. Je to teraz také populárne. Nesnažíme sa sústrediť týmto smerom, pretože si myslíme, že veľa aplikácií rieši toto. Toto nie je náš taký ten core business. Ale viete to. Ale vieme to spraviť, samozrejme.
Ale kde vlastne nasadzujete? Povedali ste, že vaša technológia je teda nasadená už v priemyselnom, konkrétnom nejakej prevádzke, tak čo vlastne tam robíte? Prvé nasadenie, ktoré sme mali, bolo pre takú malú robotickú aplikáciu, ktorá osadza optické komponenty, kde bolo potrebné identifikovať vadné a dobré šošovky. To bola taká tá prvotná idea, správame robota, na ktorého dáme kameru a správame celý ten koncept aj s našim systémom, ktorý voláme mimochodom KICZEK, Quality Inspection Check. Pekné názvy. Ďakujem. A v podstate tam sme si overili tú vlastnosť, že pokiaľ dáme vzorky, ktoré sú správne, iba zo správnych vzoriek sa snažíme učiť náš systém, tak on automaticky dokáže tie nezhody identifikovať ako nejaké anomálie. Ďalšia aplikácia to bol projekt, ktorý sme riešili s jednou takisto inovatívnou firmou, ktorá sa snažila robiť robotické také bunky a v rámci nejakého európskeho projektu to bolo, robili výskum, akým spôsobom by vedeli využiť Industry 4.0 a v podstate senzoriku. A my sme sa s nimi stretli, dá sa povedať náhodne, ale oslovili nás a vyriešili sme pre nich vlastne túto kamerové snímanie, na základe ktorého oni v podstate môžu spraviť také univerzálne bunky, kde ten výrobný proces sa dá potom korigovať podľa toho, ako je potrebné. Tá Industry 4.0 je dosť hlboká téma, dá sa o tom hovoriť veľmi veľa, ale v princípe každá tá výrobná bunka je taká samostatná jednotka a dokážete presúvať tú výrobu podľa toho, ako potrebujete. No a tá posledná, taká najväčšia, čo sme veľmi radi a dúfame, že vám to budeme vedieť predstaviť aj dneska. Je to veľká logistická firma, FM Logistic. Veľmi dobre sme sa tam zapísali. Boli sme tam ukázať naše demo. Ešte v tom čase demo malá kamerka v plastovom ovale. A v podstate sme ukázali v priebehu 10 minút, že vieme urobiť to, čo veľké firmy nespravili za 3/4 roka. Čiže mali tam firmy, ktoré robili ponuky, došli s riešením, mali tam nasadené riešenie a nedokázali vyriešiť to, čo sme my spravili za 10 minút. Je to také chválenkárstvo možno troška, ale je to tak, tá technológia a ten spôsob, akým spracovávame obraz je odlišný a tým sa aj odlišujeme od tých ostatných firiem. Veríme, že pokrok teda pôjde ďalej a je dosť pravdepodobné, že ostatné firmy sa nejakým spôsobom adaptujú, ale my sme v podstate 2 roky dopredu. Čiže toto by som chcel vyzdvihnúť určite ako naša pridaná hodnota. Keby ste nám teda mohli povedať, aký je ten vzorový príklad, kde vaša technológia by sa mohla tak najviacej prejaviť? Ktorý by to bol? No, s tým, ako sme to vyvinuli s ohľadom na rýchlosť nasadenia, je to v prípadoch, keď dochádza k veľkej zmene výroby a časté zmene výroby, tak by som bol presný. A to je normálny prípad, že firmy to menia, nie? Výrobné linky menia podľa svojej... Áno, niektoré často, niektoré menej. A bežné systémy od konkurenčných firiem nie sú tak adaptabilné ako ten náš, lebo náš sa v podstate dokáže učiť počas výroby bez zásahu integrátorov. Čo pri iných prípadoch, pri konkurenčných je bežná vec, že musí prísť niekto znova nastaviť systém, nastaviť svetelné podmienky a ešte aj v prípadoch, keď sú výrobky príliš variabilné. Ako príklad môžem uviesť fixky v obale. Keď tam máte 5 fixiek napríklad, každá má iný vrchnák, sú inak usporiadané, pohyb v obale samotný je nejakým problémom a nastavenie takéhoto systému nášho pri takejto variabilite potrvá pár minút v podstate. Čo robíte, keď prídete ráno do práce? Povedzte mi, že... Máme nejaké prednastavené ciele, dlhodobé, a na základe tých operujeme. Pokiaľ nemáme priame požiadavku od zákazníka, tak pracujeme na nich a to je viac menej vylepšovanie toho KICZEKu a dostať ho do takej úrovne, aby bol v tom malom zariadení čo najviac použiteľnosti pre čo najširšiu skupinu užívateľov. Nielen pre Industry 4.0, ale aj pre domácich užívateľov a naozaj široké spektrum. Prečo ste vlastne vyvinuli vlastnú kameru? Nenašli ste nič také, čo by odpovedalo presne? V prvom rade sme chceli a v druhom, tá technológia neurónových sietí je pravdepodobne najviac vyvinutá v oblasti vision. To znamená, že sa nám otvoril taký horizont, kde iné firmy nie sú až tak flexibilné
a malé firmy z toho môžu profitovať. Ak dobre rozumiem, tak ten hlavný problém, s čím bojujete, je, že tie výrobné podniky nevedia, čo všetko by mohli mať, aby na tom aj získali. Áno, áno. V podstate konvenčné systémy od konkurenčných firiem sú v prvom rade drahé a za každým je potreba volať integrátora. Pri každej zmene výroby, pri novom nasadení, nejakej portability, náš systém sme ho navrhli tak, aby bol vlastne veľmi ľahko použiteľný nielen operátorom, ale aj samotnou kvalitou, inžinieringom. Takže si ho vedia sami nastaviť, vedia si ho trebárs premiestniť, keď je treba, prispôsobiť k výrobe. No dobre, aká je vaša hlavná výhoda voči konkurencie? Už ste to spomínali, vy ako malá firma ste dokázali vlastne urobiť viacej ako veľká firma. V čom to je? Je to v tom odhodlaní. Určite je to taký ten drive, že chceme dokázať, že keď sa dajú šikovní ľudia dohromady, že dokážu prekonať aj veľké firmy. A ten náš cieľ je stále viditeľný. Stále chceme byť lepší a stále sa chceme smerovať tým technologickým smerom. A nechceme len zobrať niečo z poličky a predať to, ale chceme zobrať niečo z poličky, pridať tomu pridanú hodnotu, ten inžiniering v čo najväčšej miere a v podstate tomu zákazníkovi dať riešenie, také, aby on nemusel mať ten inžiniering. Čiže aby to zariadenie bolo jednoduché. Používali ste také pojmy, ktoré sú možno, že trocha komplikovanejšie, ako Industry 4.0, už som to spomínal, umelú inteligenciu a podobne. Čo má urobiť ten zákazník, ktorého zaujme vaša technológia a chce mať rozpoznávanie obrazu? To znamená, že on asi takéto výrazy nebude používať, ale on proste niečo chce. Čo má vlastne urobiť na to, aby skvalitnil svoju výrobu? Tak by som to bral. V princípe je to veľmi jednoduché. Veľa zákazníkov, ktorí prejavili záujem o náš produkt, nám pošle fotky alebo video, aby sme vedeli, aká je situácia. My na základe tohto vieme povedať, že áno, na toto je to vhodné alebo nie je vhodné. Samozrejme, úplne univerzálny systém asi nenájdete. Napriek tomu, že 80% vecí, ktoré sme dostali na analýzu, sme dokázali spracovať v podstate hneď. Tých 20% je určite nejaká odlišnosť, ktorú treba za každým špecifikovať na konkrétnu výrobu. Čiže pokiaľ ten zákazník chce zlepšiť výrobu, či už ohľadom kvality, alebo ohľadom traceability, čiže tej spätnej sledovanosti výroby, alebo chce mať archív. V základe odoberať fotografie, spraviť počet dielov, ale navyše tá kamera sa dokáže naučiť aj detekovať scénu, dokáže sa naučiť detekovať kvalitu, čiže rozdiely medzi jednotlivými výrobkami. Napríklad, keď si zoberiem výrobnú linku, kde sa robí montáž a chcete kontrolovať plastové diely, chcete kontrolovať skrutky, ktoré sú tam. Táto kamera, vy si tam nastavíte v podstate scénu, poviete, že toto je moja scéna so skrutkami, takúto chcem, všetko ostatné je vlastne chyba. A on automaticky detekuje chybu. Tá fotografia sa dá samozrejme uložiť. V podstate tých možností je tam tak veľa, veľa ľudí si to neuvedomuje. Ako náhle na manuálnu linku doplníte takéto zariadenie, ste schopní monitorovať svoju výrobu, prinášať kvalitu pre vás, nápravné opatrenia, ktoré vyplývajú z toho, že mám niekde nejaký defekt, mám nejaký problém, sa pre vás stávajú automatické, pretože máte dáta, vidíte výsledok a poviete, že aha, tuto v tejto časti mám 30% skrepu, alebo teda tých nezhodných výrobkov a automaticky môžete povedať, tuto zainvestujem 5 000, pretože tam potrebujem nejaký ten krok zlepšiť. Teda také typické použitie sú výrobné procesy, linka, na ktorom nasadíte kameru, tá rozpoznáva scénu a realizuje operácie. Buď to vyhlási zhoda, nezhoda, dokáže to archivovať, uložiť do cloudu a podobne. Čo potom, keď ten výrobný proces sa mení? Začneme vyrábať niečo iné. Koľko trvá prispôsobenie na niečo nového? Toto je zaujímavá otázka, pretože v tomto sme dobrí. Náš systém sa učí priamo na linke, nepotrebuje cloudové riešenie. Všetko je zariadenie v podstate v jednom boxe. Ten box môže byť samozrejme menší, väčší, ale je to zariadenie všetko v jednom. Čiže pokiaľ chcete nastaviť nový produkt, jednoducho nastavíte novú výrobnú objednávku, čiže ak chcete teda detekovať novú výrobnú objednávku, nastavíte si novú výrobnú objednávku, beží vám produkcia, z tej bežiacej produkcie automatický systém odoberá diely, čiže fotí si diely, ktoré tam idú a vy len poviete, toto je dobrý, toto je zlý, to je všetko a zapnete, keď budete spokojní s výsledkom. Tá doba návratnosti, koľko tak môže byť u takého typického podniku? Niečo musia zainvestovať do vašej technológie, koľko bude trvať, dokým sa to vráti späť? V kvalite je veľmi obťažné povedať dobu návratnosti, pretože veľa ľudí sa na to pozerá ako dodatočný náklad,
Ale keď si predstavíte, že musíte poslať kamión naspäť z Maďarska alebo z niektorých európskych štátov, aby prekontroloval všetok materiál, čo je napríklad prípad u automotív dodávateľov, tak sú to tisíce eur. Pokiaľ investujete do takéhoto systému na kontrolu kvality, tak tá návratnosť je v tom feedbacku od zákazníkov, že tí zákazníci vidia, že im dodávate dobrý materiál. Finančne sa to dá samozrejme takisto kvantifikovať, záleží od hodnoty toho výrobku. Pokiaľ ten výrobok má hodnotu niekoľko tisíc eur, napríklad je to, poviem, nejaká časť automobilu, tak tá návratnosť je v mesiacoch. Pokiaľ máte výrobok, ktorý má hodnotu euro, je otázne, že či to má vôbec zmysel nasadzovať takýto systém. Pochopil som, že je to závislé od konkrétneho prípadu, nedá sa to presne povedať. Už máte ten základ, už máte aj nasadenie v praxi, kam chcete ďalej smerovať? Tým, že sme technologická firma, alebo chceme byť technologická firma, chceme riešiť zaujímavé problémy. Táto časť je pre nás dôležitá, ako vision systém a spracovanie obrazu pomocou neurónových sietí. A určite by sme chceli ísť ďalej a dávať tomu systému viac a viac inteligencie. Dobre, myslím, že je čas, aby sme sa išli pozrieť na to, ako to vyzerá v praxi. Nech sa páči. No, ja sa teším už na to, že som naozaj reálne tam, kde sa veci produkujú. Toto není práca s počítačom, toto je reálna práca s tovarom. Tak uvidím, ako sa tu prejaví to rozpoznávanie. Vidím, že tých produktov je tu teda slušne veľa, tak si myslím, že toto je ideálna vec, kde sa môže iCobotics technológia presadiť. Naše zariadenie sa nachádza tam na linke, dolu svieti na zeleno, momentálne tam pravdepodobne prebieha výroba alebo majú obedovú prestávku. OK. No, takže dostali sme pozvanie ísť sa pozrieť celkom dole. Kamera je pripravená. Tak, teraz je to ono. Poďte so mnou, ideme sa na to pozrieť. No takže sme tu, naozaj sme sa sem dostali do FM Logistics. Vítajte. Ďakujeme pekne. A tuto máte v reáli nasadené, vidím aj krásny pás, ktorý hneď zobrazuje, že ako to bude fungovať a čo je dobré, čo je zlé. Všetko dobré, zelené. Fajn. Keby ste nám mohli popísať, čo vidíme? Teraz aktuálne je systém v procese učenia, kedy on odhaluje ešte stále, napríklad v prípade tej žltej farby, že ešte túto vzorku nepozná. Naša úloha je v podstate nechať systém naučiť sa všetky vzorky a keď budeme spokojní s výsledkom, prepnúť do režimu produkčného. Čiže nič viac, nič menej. OK. Postupne sa to učí teda. Postupne sa to učí. Tuto je tá variabilita vysoká, to znamená, že každá pozícia pera, rôzna rotácia toho pera je nová vzorka pre ňo. Preto je to aj komplikované pre štandardné vision systémy, pretože my musíme zabrať všetky rôzne varianty, ktoré tam pôsobia. No. Tento systém, pokiaľ máte štandardné konštantné vzorky, pravidelne sa opakujúce, tak sa naučí v priebehu niekoľkých, povedzme 20-30 vzoriek. Pokiaľ máte variabilitu, ako má FM Logistics, tak v niektorých prípadoch potrebujete 100 vzoriek dobrých kusov. Pokiaľ budeme spokojní s tým, že bude ukazovať zelené vzorky, tak môžeme to prepnúť do režimu už potom odhalovania v podstate produkčného režimu. No, koľko ste to tu, teda, akú dobu ste tu vyvíjali toto? Dá sa povedať, že to sú týždne, dni, alebo... Čo sa týka zariadenia, to prišlo ako modul, čiže my sme osadili modul. To, čo je potrebné vždy spraviť, je adaptovať na dopravník, čiže každé to zariadenie má nejaké špecifikácie. Jasné. A na základe toho potom v podstate už my odoberáme obraz. Máme tu takú možnosť, že máme Wi-Fi a máme tu aj LTE modem, čiže všetky dáta, ktoré ste aj u nás mohli vidieť, sú k dispozícii potom v cloude. V cloude. Dobre, takže v mrakoch. V mrakoch, áno. V podstate je to taký ten online servis, ktorý dávame k dispozícii. No dobre, vyzerá, že to tu funguje naozaj. Som rád, že sme sa sem dostali a že to vidím tak reálne v praxi. Môžeme sa pozrieť do trénovacích dát, kde vidíme všetky vzorky, ktoré boli v rámci výroby. A jednoduchým spôsobom môžem odstrániť vzorku, ktorá mi nesedí. Pokiaľ je tam nejaká taká, ktorá je iná, ako by som čakal, ktorá by bola nevhodná, tak ho jednoduchým spôsobom odstránim. Ja si teraz vyberiem náhodnú, keďže vyzerajú byť všetky v poriadku. Dám retrain. V priebehu asi 5 sekúnd sa mi systém pretrenuje a už nezoberie do úvahy túto jednu vzorku.
Čiže v katalógu vidím všetky doterajšie výrobné objednávky. V podstate iba jednoduchým klikacím systémom sa dokážem naučiť akúkoľvek produkciu, ktorá ide tu na z linky. Takže sme tu pri tomto výrobnom páse. Musím povedať, ja som si už pozrel tú technológiu od iCobotics v takom, by som povedal, laboratórnom prostredí, ale tu to vidím tak naživo. A naozaj to funguje. Aké máte skúsenosti? Veľmi dobre, pretože čakal som naozaj, že budú problémy, pretože renomované firmy mali s tým problémy s dodaním tohoto riešenia naozaj s väčšími tímami, ako je práve aj iCobotics. Takže som veľmi rád, že som na nich natrafil. A sú takí prispôsobiví, že keď niečo nejde, tak zavoláte a urobia? Práve, že veľmi sú až moc pro-klientsky, by som povedal. Treba ich vyháňať z tejto. Pretože sa snažia naozaj dodať viac, ako je v zmluve. A je to naozaj veľmi dobrá spolupráca, veľmi dobrá komunikácia. A skúšali ste aj nejaké veľké riešenie od nejakej mamutej firmy? Áno. Snažili sme sa. Oslovoval som naozaj veľa firiem. Plošne. Naozaj posielal som do firiem, u ktorých by som čakal nejaký úspech. A ten úspech by sa aj dostavil, ale úplne niekde inde s tým effortom od tých našich technikov a úplne niekde inde aj čo sa týka nejakých nákladov na to zariadenie. Takže dobre. Veľmi dobre. Keby ste sa mali ešte raz rozhodnúť, tak to urobíte? 100-krát. Určite. Určite. Tak ste to videli spolu s nami, naozaj v reálnej prevádzke. Pre mňa to bol jasný dôkaz, že áno, firma vie, čo robí a zistil som, že je naozaj flexibilná. Vie sa prispôsobiť, vie to urobiť tak, aby zákazník bol spokojný. Z môjho pohľadu super zážitok. To je všetko, ak sa vám páčilo toto video, poznáte to. Nezabudnite dať like a rovnako si skontrolujte, či máte odber na kanál magazínu Touch IT. To je všetko, majte sa pekne a dovidenia.